Ahoj, moje meno je Jack Phantom a ja vás zdravím u môjho prvého videa z hry Sid Civilization 5. Som začínajúci youtuber, už mám nejaké s natáčaním skúsenosti. Budem natáčať hry ako je Assassin's Creed, Sid Civilization a Total War, ešte neviem presne aké. Budú presne tieto hry, takže sa rovno vrhneme do civilizácie, dáme si single player, setup game, tieto somariny už mám nastavené. Dáme si random lídra, pretože ja som taký nestranný, mám aj pár DLCčiek, čiže tých lídrov je tu trošku viac, zároveň aj tých logicky aj národov. Toto mám nastavené už tiež, všetko mám v pohode, môžete si pozrieť, zastaviť video, aké to mám, pozrieť si. Dobre, takže bez ďalšieho kecania sa vrhneme do hry. Máme start game. Pohodí, hrajeme za Španielsko. Jakú Perziu alebo niečo také. No nič no, tak budeme Španielsko. Nechápem. Dobre, takže sme v hre. Hore si zvolíme Research Info. Vytvoríme si rovno mesto a začneme explorovať s našimi vojakmi. Pozerám, že tu máme dosť dobrý začiatok, pretože hneď je tu obilie, je tu tabák, diamanty, drahokamy a hneď sme pri vode, čo je super. Zvolíme si produkciu a dáme si hneď na začiatok najlepší monument a výskum si dáme na začiatok zvieratá, aby sme vedeli, kde sú kone a také somariny, takže ideme na to. Máme aj dobrú výhodu, pretože mesto je na kopci, čiže je to aj nejako skrašlenie, to aj aspoň pekné. Potom už tam budú také vysoké byty, takže to už nebude vidno, ale to nevadí. Takže trošku zaexplorujeme s našimi vojakmi. Zatiaľ to vyzerá celkem útulne na začiatok, už je jasné, že budem potrebovať veľa lodí, aby som mohol explorovať okolie. Takže môj dôležitý výskum budú lode. Aha, ruiny, super. Ruiny dobre zbierať, pretože v nich sa dá získať veci ako je vylepšenie jednotky, zväčšenie miest, technológie a také veci, takže zoberieme si a dostali sme z nich 20 kultúry, čiže super, takže hneď máme veľa kultúry, čiže ak sa pozriete hore, tak tam máte plus 4 science, to je ako rýchle budeme skúmať technológie, zlato a koľko ho dostávame, kupujeme si za to jednotky a je to jednoducho peniaze, no, čo k tomu dodať. Body, či šťastie, akí sú šťastní naši ľudia, body zlatej éry, kedy dosiahneme zlatej éry a kultúra, takže ku kultúre si dostajeme hneď v ďalšom ťahu, pretože už jej máme dosť, klasicky by sme ju nemali, takže dáme si adopt politiky a môžete vidieť, tu je veľa tých politík a časom sa nám budú sprístupňovať ďalšie, napríklad tu máte stredovek, renesancia, priemyselná doba. Na začiatok je vždy najlepšia tá Liberty, pretože tu máte potom kolektívne pravidlo, ktoré vám dá hneď osadníka a toto vám dá hneď pracovníka, čiže na začiatok je to asi najlepšie. Tak budeme ešte trošku explorovať, nech viem, aké je okolie. Super, Madrid má akurát výhodnú pozíciu, takže ďalšie ruiny, tu už je nejaký sever, tu sú už žielene. Tu budeme mať asi ďalšie mesto, lebo tam to je tiež celkom výhodné. Dáme si urobiť skauta, aby sme mohli explorovať aj trochu ten juh. Neviem, kto je pod nami, alebo čo je pod nami. Takže vezmeme ruiny. 60 zlata, to vôbec nie je zlé, to vôbec nie je zlé. Ďalší ťah. Tam sú kopce. Wow. Dobre, takže tu už je sever, tu už môžu byť akurát barbary a to ma moc nezaujíma, že tam sú. I keď... No dobre, tak ja to ešte trošku pre istotu, no jasné. Ja som to vedel, to už bolo jasné, ty kokso. No nič, dáme si
Pottery a nie je to o Harryho Potterovi, ale o Pottery. Že môžeme robiť nejaké tie hrnce a nádobie a neviem nejaké hrnce z Číny, v Španielsku. OK, dáme si najprv ten mining, alebo až... Najprv si dáme to Pottery, však budem potrebovať. Budem musieť zabiť tých barbarov, lebo oni tam mi budú vážne zavázať. Takže už máme scoutov, takže sa budeme pozrieť trošku viac na juh. Scouti sú špecialisti na explorovanie, pretože oni jediní... takto. Čo si tam postaviť? Asi vojsko. Ďalšia politika. Tak potom si už dám pracovníka. Rovno si tu postavím krásnu farmu. Lebo scouti, normálna jednotka má dve políčka, môže sa pohnúť dve políčka dopredu, to je jedno kde. Lenže každej jednotke vezme tie obidve ťahy vezme, keď prechádzajú cez les, cez kopce alebo cez bažinu, ale scoutom to tak neuberá, čiže oni majú výhodu, že môžu chodiť cez les a furt majú tie dve políčka. Takže sú tu ruiny, čo ma teší. Dobre, to by bola remíza, tak ja sa vyskúšam trošku na chvíľku brániť a ja ich tam postupne umlátim. No takto som zbabral, lebo už sa tam spavnuli druhy. Oni sa vylepšili, a to som práve nechcel. Aha, takže lukostrelci. Aha. Well shit, to som nechcel, no nevadí. Dobre, budem musieť ich ubiť. Tak pekne, že zaútočím, stiahnem sa a vyliečím sa. No, ubil som ich celkem. No, stratil som viac, než som... no nič. Nevadí, no tak vojna má aj svoje straty. Teraz tých barbarov bude dosť veľa, ale potom už... ich bude... postupne menej a menej a už to ani na tom nebude tak záležať, lebo oni budú mať nejakých mušketierov a vy už budete strieľať po nich rakety, takže ako... To už ani tak nevadí, takže no... Budem musieť tých lukostrelcov dať do toho mesta, lebo ako neoplatí sa mi s lukostrelcami, ktorí na blízko nemajú skoro žiadnu vojenskú silu nejako bojovať, takže... Ich asi nechám tam. Dobre, vy pôjdete... Niekde sem budete chrániť týchto. Tak. Už by som mal mať dosť jedla, no už mám 3. A plus toto to budem 2 alebo koľko. Dobre, budete brániť ich. Zvolíme si asi toho pracovníka, lebo keď si založím druhé mesto, čo už dlho trvať teda nebude, tak budem veľmi potrebovať tam pracovníka, aby som postavil cestu, aby som opracoval to okolie aj tam, lebo to je vážne dôležité pre mesto, aby mali jedlo a aby nejakou možnou rýchlosťou stavali, pretože ako 10 ťahov je celkem dosť. No nie furt, podľa toho akú rýchlosť hry ste si zvolili, napríklad ja mám štandardnú, takže také ťažšie veci tu budú 10 a ostatné budú menšie. Takže ešte trošku sa zregenerujem, potom zautočím znova. Takže zvolím si výskum, dáme si asi mining, lebo ten budem potrebovať tak či tak. Takže dáme si mining a na to si dám potom kalendár, aby som mohol spracovať ten tabák. A na to si dám sailing, áno. Áno, tak to urobím. Takže už ste sa oživili, nie, už je ich tam biliarda. No tak to bude porod. Ty kokso. To bude veľký prúser. No znova zautočíme, budem dúfať, že ich pobijú. To je rakovina civilizácie. Vaše vojsko vymlatí polovicu nepriateľského vojska. Áno, hej, pochopili ste. Zostane nepriateľovi jeden vojak a ten vám vymlatí polovicu vojska. To je rakovina civilizácie. Pardon. OK, tak
Očividne som dokončil moju výpravu za zabíjaním barbarov. Očividne som ju dokončil. Well shit, tak to sa mi nepodarilo. No, nevadí. Vojna je už taká, budem to musieť poslať nejaké silnejšie jednotky, ako sú kopínici. No, vlastne vy tam môžete zostať. Dobre, bolo ich tam priveľa, mal som zautočiť skôr. By som ich zvládol, ale vydarilo sa, no, nič nerobím, takže budem dávať teraz iba ďalší ťah. Nemôžem nič nerobiť, lebo moje jednotky sa tu bránia, s nimi explorovať moc nechcem. Ale pre vás to nebude vôbec... Tak si dáme politiky, dáme si kolektívne pravidlo, už máme aj osadníka, už tu máme aj barbarov, nesmierne ma to teší. Mesto, kde by som mohol dať mesto? Mohol by som viac explorovať na sever, kde je veľa barbarov, ale zároveň sú tu aj kone, prášky, alebo co to je, aj tabak a jelene, takže také severské mesto, alebo viac na juh. Ja by som spravil viac to severské, keď to nie je moc logické, ale čo už. Takže asi pôjdem sem sa kryť k tým barbarom, lebo pracovníci a osadníci vôbec nemajú žiadnu obranu, čiže ak ich dostane barbar, tak ich dostane bez boja. Dáme ďalší ťah. Tak, oni sa nebezpečne približujú, ja už by som mohol aj strieľať, áno, ja už po nich môžem začať strieľať. Najprv po nich začnem strieľať vojsku, ktoré je v meste, akože obrancové mesta, aby ste správne pochopili, a teraz mi ich budú strieľať tí lukostrelci, ktorí sú silnejší. Lukostrelci sú veľmi silní, nevždy sa to podarí, ale no. Pomaličky sa presunieme už vyššie, a to sem, tam k tej rieke. Pardon. Pomaličky sa tam presunieme. Zvolíme si výskum a zvolíme si... Budem potrebovať zbrania a budem ich potrebovať súrne. No, zatiaľ tých barbarov nebudem riešiť. Mám si ten kalendár. Budem potrebovať teraz spokojnosť z ľudu. A teraz by vám porazilo, keby tohto tu chlapa spavnulo hneď. Dobre, oni sa sťahujú, to je dobré. Takže, drahý pán pracovník, pôjde tu stavať farmu. Madrid má jedla až nad hlavu. Vy pôjdete tam založiť to mesto. A vy pôjdete sem urobiť baňu. Tak. Aby som mal veľa drahokamov, s ktorými budem obchodovať. Takže dáme si tu postaviť nejakú grangary, ktorú som vždy nevedel, čo to je. Ani ma to moc netrápi, beriem to ako nejakú farmu alebo niečo také. Niečo v zmysle farma. To mi stačí. Dobre, už som skoro tam. Postavíme si tu baňu. Takže už budeme mať aj drahokamy na obchod. Tu je prašky. No oni teraz nás si sledujú, pretože chcú vedieť, kde s nimi idem, alebo sa chcú pomaličky dostať k mojim pracovníkom, lenže to sa im nepodarí, pretože tu sú lesy, čiže to už by som si všimol, že keby idú, že sem, očividne nejdú, sledujú ma, takže tu už si založím ja mesto, Barcelonu, super, vy budete chrániť mesto, produkcia by tam mala byť dosť dlhá, na začiatku 40 ťahov, čo je dosť, takže to už bude trošku ťažšie, keď si tam nedám nejakých pracovníkov, ktorých mám momentálne tu. OK, Barcelona môže strieľať, to ma teší, takže ich budem zatiaľ iba tak odstrašovať tým, že po nich budem strieľať. To je nejaká hora, po ktorej sa nedá chodiť jak po kopci. Je iba jeden národ, ten je myslím niekde v DLCčku. No a tam je národ, ktorý môže liesť po týchto po horách. Takže výhoda preňho. Som tam mohol poslať tých pracovníkov, ale zatiaľ je to by som iba riskoval, že ich dostanú barbary. Abo aj keď... Hej, radšej ich tam pošlem, týchto pracovníkov, oni tak potom im dám postaviť tú baňu. Či baňu, áno, jasné, baňu. Cestujeme baňami. Cestu, úplne som dneska mimo, neviem prečo. Dobre, sú tam barbary, čiže
To ma moc neteší. Najprv chvíľu počkám, tu takto skrytý v lese. Vy tu postavíte farmu, lebo akože jedla nie je nikdy dosť. Tu chvíľu počkáte. A ja si tu naverbujem nejaké vojsko, nech mám aspoň nejakú obranu. OK, takže teraz dosť ďaleko. Dobre, už môžem využiť ten tabak. Dobre, takže ja sa tam rýchle. To je tiež logické, ja strieľam cez, neviem, 5000 metrové hory, len tak strieľam z mesta po barbaroch, ktorí sú stovky kilometrov od nás. Neviem presne ako je to mapa, takže nemôžem povedať. Takže dáme si asi už to vojsko, lebo sailing aj tak zatiaľ ešte nejak súrne potrebovať nebudem, ale ten sailing ten už budem potrebovať a to veľmi. Takže využite malý ťah. Nech pôjdu kdekoľvek, tu už sa k mojim pracovníkom nedostanú. Takže ešte ich viac postrieľam. Oni sa tam veľmi rozmnožia tí barbary, keď som hneď nedaleko, ale ich tam bude strašne veľa. To budem potrebovať silnú armádu, aby som ich tam povraždil. To je problém. Som ich nechal sa rozrásť, a to bola chyba. Takže týchto už zabijem, týchto už nebudem potrebovať. No. Ja som ich nepotreboval už predtým, no postavím si ohradku na kone. No tých som už nepotreboval síce predtým, ale akože myslel som si, že ich už zabijem a ako si mi to nevyšlo. OK, vyzerá to, že Madrid má toho až. Nepriateľ je blízko. No tak to si veľa dovoľuješ. No už skapal. Ma teší. Dobre, tu dám zatiaľ vojsko. Zatiaľ sme nestretli žiadnu civilizáciu, čo je dosť zaujímavé. No čo dám postaviť? Stonehenge, to mi je celkem na nič. Div sveta nejaký, to mi zatiaľ netreba. Mohol by som spraviť mesto a sedliť si aj trošku juh. Nech mám 3 mesta, také pekné pobrežné. No to by nebolo vôbec od veci. I keď potom založíme si ďalšie mesto, však prečo nie? OK, vy už by to aj mohli dokončiť. Dobre, koľko dostáva schválne? 0. Wood? Ako? What the f... 1, 2, 3, 4 4 8 12 13, 14, 15, 16, 17. Ako dobre počítam. Jedla. A oni nemajú jedlo. Oni tam hľadujú. Tak ale ako Barcelona, ktorá je síce level veľkosti 2, nemá tam žiadnu farmu a žije v pohode, zatiaľ čo vy máte 1, 2, 3, 4, 5 fariem, z toho 3 sú perfektné, ktoré nemá každý. Ježiši, to sú nejakí až príliš ľudia takí, že ako sa to povie, keď niekto toho chce priveľa. Neviem teraz, moja slovná zásoba sa ukázala. No nič, takže fariem budem potrebovať až tak kde tu až budem tak nepotrebovať farmy. No nič to no. OK. Mám pekne zrubu a... super, bronzové práce, čiže už môžem kopínikov. Nejaký aj pekný div sveta, takže... Už si dám asi cestu, lebo tá by sa mi už celkem vyšla. A potom si dám sailing, takže dáme si koleso. Dobre, ešte tu postavím plantáž. No aj tu postavím plantáž. A tabak. Dobre, vy pôjdete sem a vy pôjdete s nimi. Aha, India. Super Gandhi, rád ťa poznávam. Pošlem ich asi sem, lebo tu je to také, mi príde útulnejšie, neviem prečo. Nazviem si produkciu asi nejaký Colosseus, už nejaký
div, lebo tento je celkem dobrý. I keď... Nie, zatiaľ si postavím iba vojsko. Dobre, vidím, že už oni stavajú. No jasne, neotvorím ti hranice len tak. Inak by som zabil tých vojakov i tak, takže vrhneme sa tam. Pekne krásne s osadníkmi, ani to nie je ďaleko, čiže super. Lepšie pre mňa. No, už som skoro tam v jednom ťahu. Ešte tak. Jej, barbarský kemp, tak to je mi krásne. O, zlato, tak to je super. Dáme si politiku, dáme si, aby ľudia boli menej nešťastní z toho, že tie mesta nie sú spojené. Takže malo by to zvýšiť šťastie, ale moc sa mi nechce veriť, že to šťastie je nejako zvýšené. OK, takže založiť mesto a hneď ich začneme odpaľovať. Už mám iba 5 Seville. Zničil som im kemp, pretože tam mám mesto. Oni sa musia byť teraz vážne nešťastní. Tesne prehrajeme, ale to mi nevadí, lebo potrebujeme ich aj tak iba vykosiť. Oni aj tak si len tak nedovolia zaútočiť na mesto. Môže sa to stať, že začnú vypaľovať mesto, ale väčšinou si to nedovolia. OK, 3 mesta na začiatok, to je krásne. OK, oni teraz spravili vážnu chybu, takže ja ich teraz vyzabíjam. Super, tu sú ovečky, čiže tu už tu asi postavím ďalšie mesto. Ak to bude fungovať. No, tí spearmeni, tých budem potrebovať veľa. No, takže vy už ste tu dokončili tú plantáž, čiže ľudia už sú šťastnejší. Vy ste ju ešte nedokončili, vy ju ešte len idete stavať. Vy ste ešte len uvoľnili priestor. Takže kopínici sú najsilnejšia jednotka tejto éry, čiže starovek, myslím, že to je starovek. Tu dám postaviť asi tu Grangary. Ďalší ťah. Dám postaviť farmu pekne, lebo Medrid je naozaj, no už 7, no tak zrazu. OK, vy sa vrátite pekne sem, dám vám, chcel som vám dať farmu. Chcel som vám dať nejakú, pretože sú nový level, tak im dám, že budú lepšie bojovať v lese a na horách a tak ďalej, proste nie na rovnom, na nejakom takom... No takto som vám viem, že vysvetlil, ale no, viete, nerovný, áno, to je správne slovo. Nerovný, takže zvolíme si ďalší výskum, už asi ten sailing, lebo ten už ma fakt mrzí, že ho ešte furt nemám. A mám 3 pobrežné mesta, čo je perfektný začiatok. OK, nič sa také nedeje, takže ešte budem chvíľu čakať, budem si musieť urobiť ďalšieho pracovníka, takže takto tu pekne bude viesť cesta. I keď ja by som mohol rovno vo všetkých 3 mestách postaviť prístav a ten prístav by ich pospájal, akože už by boli akože spojení, lebo tie lode, ktoré není ani vidno, tam mať prechádzajú, ale ja to spravím cestou, to bude jednoduchšie. Takže už mám aj nejaké schopné vojsko. Najviac zamestnaní ľudia som hneď pod Gandhim. Barcelona chce veľryby, no tak vy viete, skade ja vám veľryby zoženiem. No, momentálne v Barcelone sa darí asi najmenej. Aj ten Seville, ktoré je ešte novšie mesto než Barcelona, sa má lepšie. No, lebo oni tam akože majú peknú zimu a nemajú tam ani moc na čom pracovať až na tie plantáže. To je také plantážové mesto, i keď aj Madrid má tie plantáže, takže urobím druhú. Postavím si tu nejak takto vojsko, aby som mohol chrániť si svoje územie. Zvolíme si produkciu a dáme si, mohol by som takého toho Chair Archer, ale toho moc potrebovať nebudem. Takže asi si postavím nejaké už div sveta. Keď no ja to nebudem potrebovať, ja si postavím asi toho pracovníka, ktorého pošlem už sem. On pekne cestou postaví cestu. Wow. Cestou postaví cestu. Dáva to zmysel. Až na to, je to divná veta, ale dáva zmysel. Čo je hlavné. Takže ja už začnem stavať cestu.
do, do Sevilu. A títo, i keď nie, radšej, nie. Títo, ktorí si tam urobia, tak tí budú stavať cestu do Sevilu a vy ich budete chrániť. A títo budú stavať, čo sa tu robia, cestu do Sevilu. A títo budú robiť cestu do Barcelony, takže už to nie je nejako rozstriedené. I keď nie, lebo... Dobre. Vy budete stavať tu, i keď nie. Dobre, postavím cestu, lebo budem tu i keď nie hovoriť do nekonečna. Dáme si produkciu. Dáme si pasce už asi, počkať, technologický strom. Kedy môžem až prístav? Až v stredoveku, to by mi teraz trvalo 32 ťahov a mne sa 32 ťahov moc čakať nechce. Takže dáme si asi tu archery, či writing, alebo trapping, asi to writing. Nech máme už aj nejakú diplomatiku. Takže oni tu už postavia cestu a takto pekne bude viesť cesta do Barcelony. Dobre, oni tu už začnú stavať tie plantáže. Barcelona má iba jedno jedlo, čo je pre ňu dosť špatné. A ja tu postavom, až sa ona rozrastie tu nižšie, tak tu bude mať pekne farmy. Lebo ona sa myslím bude rozrastať nižšie, no samozrejme, nebude sa tam hore do zimy rozrastať. Neviem ani na čo by to bolo. Takže dáme ďalší ťah. Jaj. Egypt. Wow. Nejaký, že vraj, že hviezdy predpovedali môj príchod. No tak dúfam, že hviezdy predpovedajú dobré vzťahy. Počkaj, aký si silný. No, si silnejší než Gandhi, pretože ten sa ma ako si bojí. Ty si celkem priateľský, tak čo máš také? O, tak ty si celkem bohatý, počúvaj. Čo by si mi dal za také prášky, také... To je matroš. Iba 10 zlatá, čo nie je veľa, 4 kone. Otvorené hranice. Neviem, kde si, zlato mi nepomôže a kone nemám, nepotrebujem, takže sorry bro. Niekedy na budúci, takže sem asi takto sa posunieme, budeme ich chrániť. A vy pekne začnete stavať cestu do Sevilu. Dáme si produkciu. A asi si tu postavím veľký maják. No to by som bol veľmi rád. Aha, dobre. Áno, ten maják tam je celkem dobrý. Máme ďalší ťah. A myslím, že už by sme to fakt, že mohli aj ukončiť. Takže... Aha. Oni bojujú s barbarmi. Chudák Egypt. Teraz ich tam tých dvoch rozmlatia. I keď nežijú. Dobre. Dobre, máme písanie. No dobre, tak... Ďakujem vám, že ste si toto video pozerali. Dajte like a dajte odber na môj kanál. A majte sa na budúce. Čaute. Čau, čau.